Čo som ti teda robil? Riešili sme štítnu žľazu minule. Určite som išiel aj do brucha, pretože to je výsostné. Niečo sme riešili, lebo si veľmi nepamätám, ale hlavne tú štítnu žľazu. Lebo to sa ti hodne zmenilo, takže to si zapamätal. Dobre, čo sa zmenilo vlastne odtedy? Aj myšlienky celkovo, tak som sa celkovo uvoľnil. To nebolo technikou, hej? Nebolo technikou, to bolo inými vecami, lebo jedna kurzistka raz povedala, bola som na kurze a z tých energií doteraz ich cítim, to je veľmi fajnové, priateľské energie, ktoré tu boli, takže to je priateľstvo, láska, takéto veci uvoľňujú duševné procesy a ducha oslobodzujú. Samozrejme, nie je technika štítnej žľazy, takže to si treba brať do úvahy. Ale aj ti povolil, ten krk ti odpuchol a nejakým spôsobom sa ti to takto zachovalo, hej? Aj si pochudol trochu, hej? Nejaké také... Určite niečo, hej. Lepšie vyzerá. Musím povedať, že ako tu bol v januári a teraz je to veľký rozdiel, aj taký si asi spokojnejší. No, takže tu sa vlastne jedná chiropraxia brucha ako taká a vlastne uvoľňovanie mäkkých tkaní, ku ktorým patrí aj uvoľňovanie štítnej žľazy, je nadradené veľkým klbom. Veľké klby sú vlastne hierarchicky ako keby nižšie postavené voči vnútorným orgánom, takže vyslovene niekedy, keď sú bolesti veľkých klbov alebo bolesti celého tela, alebo ten človek je slabý alebo má nejaké vyslovene už problémy žalúdočné alebo čo, tak vtedy šiahame na brucho, respektíve ja šiaham na brucho vždy. Tomu človeku poviem, aby prišiel mierne najedený, nie veľmi, pretože niekto sa napráska a potom povie, že som najedený, to mi nerobí dobre, takže nemal by byť moc najedený. No a robím to brucho témer vždy, pretože tá spojitosť je tam veľmi, veľmi jednoznačná a výborne sa to kombinuje dokopy. Takže keď sa jedná o chiropraxiu brucha, kedy ju môžete robiť? Môžete ju robiť témer každému, kto vám to dovolí, a na koho si trúfate. Môžete ju robiť, alebo ak teda chcete robiť len od pupka dolu, pretože tam je to pre vás bezpečné. Môžete ju robiť vtedy, keď človek nemá veľmi silné vystrelujúce bolesti bruchu, keď nemá stvrdnuté brucho veľmi a nejakým spôsobom nie je v kolapse, pretože to patrí vtedy do rúk lekárov. Lebo tam môže byť akutný zápal slepého čreva, alebo môže tam byť nejaký nádor, alebo môže tam byť čokoľvek. Niekedy sa to stane, že ten človek, vidím, že to tam nie je v poriadku a pošlem ho, chodte si dať robiť sono, pretože sa mi tam niečo nevidí. Takže techniky na uvoľnenie brucha, dajte mi ešte dve tie, alebo aj viac. Aspoň dve stačí. Stačí? No, stačí. Tak. Technik na uvoľnenie brucha sú vlastne ako keby dve nezávislé školy. A to je vyslobodzovanie štruktúr. To sa robí takto, že sa zaborí buď tento palec, alebo sa zaborí na takto prsty a sa to vyslobodzuje. Všímate si, ako to vyťahuje. Lebo tu sa jedná o to, že ten orgán ako taký potrebuje priestor na svoje fungovanie. Každý orgán, každý klb a všetko potrebuje priestor na fungovanie a jednoducho, keď je on zakliesnený, tak nemôže pracovať dobre. Ako náhle ho ja vyslobodím, tak môže už pekne pracovať a plniť si svoju funkciu na viac percent ako doteraz. Takže tie techniky sú dve. Jedna je takto, hej, tými prstami, alebo takto. A druhá je vlastne, že idem priamo do toho nejakého miesta, o ktorom si myslím, zatlačím a nechám to uvoľniť to miesto. Keď chcem zvýšiť, napríklad potrebujem to tu, a chcem zvýšiť efektivitu toho tlaku, tak v tom najhlbšom, ale stále ešte malo bolestivom tlaku to chytím a trošku to potiahnem. Ako keby odtiahnem tu vlastne. Hej, tak to vnorím, tlačím a trošku to potiahnem. Takže tieto dve techniky sú... To používam vlastne, najviac používam ale toto, ako ste si všimli, toto nepoužívam až tak často, ale patrí to takisto do tejto školy.
budovateľom školy uvoľňovania spáziem a nejakých tých systémov a nejakých tých vecí je doktor Ogulov z Ruska. Hej, to sú nejaké videá, kde to on ukazuje, že zatlačí sa. On vlastne preferuje, že tu sa začína a tam sa končí. Ja si to nemyslím, pretože každý je individualita a niekomu treba to a niekomu to, takže to už je ale vec názoru ako takého. Takže touto technikou vlastne, takýmto spôsobom sa uvoľňujú jednak spazmy v bruchu, uvoľňujú sa čreva, odliepajú sa čreva, ale môžu sa s nimi aj posúvať orgány. Napríklad, keď chcem posunúť obličku, tak sa zapichnem tu hlboko a posuniem tú obličku. Alebo keď je otočená oblička, tak ju jednoducho trošku stočím, pretože potrebuje lepšie miesto. Takže buď sa uvoľňujú spazmy, alebo sa napravujú konkrétne orgány, 12-tonník alebo čokoľvek, alebo je ešte jedna technika, to si ukážeme na maternicu, ako sa napravá maternica, keď je zapadnutá. Mal som zaujímavý prípad z maternice, jedna pani bola z Česka a vraví, 3-krát do dňa si ju musím napraviť tú maternicu. Ako vyslovene cez pošvu vypadáva, ale na operáciu nechcela ísť, tak vlastne bola s dcerou, máme také lehátko, sa dá sklopiť opačne a cez brucho som tej dcere ukázal, ako cez brucho ju bude napravať tú maternicu. A pekne je vošla na miesto, pretože vtedy vlastne to brucho je celé takto spadnuté vplyvom oslabenia gravitácie a všetkého. Ale keď sa to urobí zo spodu, tak je to nič, ale keď sa to urobí celé, kompletne, tak to lepšie môže držať a môže si to jednoducho zastabilizovať. Takže tak, hej, takže ja sa na ťa ešte pozriem, že čo, keď tak pekne ležíš. No. Niečo vidím, ale to je veľmi súkromné. S tým ľavým klbom nemáš nejaké problémy? Alebo v tom ľavom triesle nič nemáš? Zvyklo, ale tak teraz to nemám. Teraz to nemáš, lebo nemáš tú nohu ešte, do tej nohy ti nejde dobre. No. Tam máš pocit, že tá noha je trošku taká drevenejšia, tá ľavá, alebo taká, ako by nie je tvoja, alebo ani nemáš? Hej, taká nie. Hej, dobre, pokrč si. Takže teraz použijem tú techniku, vlastne zaborím sa tu, hej, tu som zhruba v strede, zaborím sa a tak tomu to uvoľním. Ja vám to každému, tú techniku na vás ukážem, hej, každému to vlastne urobím, ako keby. No. Dobre, vystri si. Vystri si, tak. Dobre, pokrč si nohy ešte. Ešte trošku radšej. Je tu trošku u teba také systémovejšie. Tá dysfunkcia je systémovejšia. Takže tu sa budeme učiť ešte jeden srdcový bod. To je taký top bod, ktorý mám ja zaužívaný, kde sa uvoľňuje srdce, obličky a celá energetika celého tela cez ten jeden bod. A u teba to úplne nabralo iný. No. To sa ti uľaví trošku, si myslím. Poď sa postaviť. Skús prejsť trochu, ako tú nohu do tej nohy, či to cítiš, ale nemusíš, lebo to bolo len také ľahké. O niečo lepšie, určite lepšie. Hej, také oživnutejšie, tá noha je trochu. Ako sa, keď sa nadýchneš? Hlbšie sa dokáže. Viete, s dýchom som nerobil v podstate ako keby nič, len sa uvoľnilo srdce, uvoľnili sa vlastne energetika, takto sa mu to celé
mal by si sa cítiť trošku taký oživnutejší. Hej, len tlak mám ešte do hlavy. Môže byť, lebo sa, rozumiete, tá energetika, ale zvlášť keď nie je uvoľnená krčná chrbtica ešte, ukáž chrbtom ku mne, tak môže byť úplne, ten človek úplne až motá, lebo úplne sa mu to pohľadí. Na to som už zvyknutý. Na čo? Že som im motá hlavu. Hej, takto. Pozrieme, ako máš atlas. Lašni si na chrbát. Ani si na nič nezvykaj, lebo sa toho nikdy nezbávaš. Dobre, potápaj sa. Skús teraz prejsť, či sa motá takisto? Inak, ale motá. Čo sa zmenilo na tačný stav? Trochu vyššie išiel ten tlak. A z očí. Už není taký silný v očiach. Dobre, sadni si tam, tam budú nohy. Podajte mi tu ten zapalovač a tú ihlu. Ešte treba urobiť zase takú tinktúru. To sa budete tiež učiť. No, to tetovanie je oveľa menej dobré. Dobre, zase sa skús, poď sa postaviť. Trošku prejdi. Lepšie, lebo to robíme teraz. Tlaky zmizli. Tlaky sme urobili. Hej, dobre? Jasné. Ako sa to dýcha? Lepšie. Dobre. Napíkne to tam. Aj sa to biele. No. Trošku pod seba tú ruku. Podržte mi tu ten stôl. Dobre, poď sa postaviť. Dobre, skús to. No lepšie. Ako to ťahá? Lepšie. Ťahá to rameno ešte? Tak to mám od mala toto. Mne tak vyskakuje, ale... Nevadí, že máš... Nie, silnejšie ho cítim. Silnejšie ho cítiš? Silnejšie. Dobre, ukáž sa. Dobre, ako sa cítiš tak celkovo teraz, čo sa týka energetiky? No lepšie. Prúdi to. No dobre, mal by si sa, ak ti to ostane, rádovo inde by si sa mal dostať zase. Dobre? Jasné. Ďakujem veľmi pekne. No za maličko, nech sa